Minule sme si ukázali správny postup zateplenia pomúrnice. Teraz si vysvetlíme, ako ku krokvám namontovať prídavné rošty, ktoré následne vyplníte druhou vrstvou izolácie. Prvý rošt umiestnite tak, aby jeho ľavá strana tesne doliehala k stene miestnosti a spodná hrana tesne susedila s izoláciou na zateplenie pomúrnice. V miestach, kde budete rošt montovať ku krokvám, si vyznačte body, v ktorých rošt následne prevrtate. Predvrtaný rošt potom priskrutkujte ku krokvám. Takto pokračujte s montážou prvého roštu po celej dĺžke steny. Nezabudnite si pred montážou overiť, že sú rošty v rovine, a to buď pomocou laseru alebo podľa linkovacej šnúry. Druhý spôsob si ukážeme v ďalšom kroku. Následne pripevnite druhý rošt. Vzdialenosť medzi roštmi musí byť v súlade s inštrukciami dodávateľa systému sadrokartónu. Odporúča sa maximálne 500 mm. V našom prípade zvolíme svetlú výšku medzi roštmi v dĺžke 495 mm. A to z toho dôvodu, že keď odrežeme dosky Rockton Super o dĺžke 1000 mm presne na poli, nevznikne nám žiadny odpad a vďaka 5 mm presahu budú medzi roštmi skvele držať. Pamätajte, že vhodný presah je u každého typu izolácie iný. Je potrebné ho vyskúšať. Potom pokračujte s montážou ďalších roštov. Pri meraní vzdialenosti posledného roštu na šikmine a prvého roštu na strope je treba okrem iného vychádzať z odporúčaní výrobcov sadrokartónu. V našom prípade sme rošt na šikmine namontovali vo svetlej vzdialenosti 150 mm od zlomu strechy a rošt na strope vo svetlej vzdialenosti 100 mm od zlomu strechy. Následne pokračujte s montážou roštov po celej dĺžke stropu, opäť vo vzdialenosti 495 mm. Dávajte pozor, aby ste montáž vykonali presne. Vzdialenosť medzi dvoma susediacimi roštmi musí zostať všade rovnaká. Keď budete mať všetky rošty správne pripevnené, môžete medzi ne začať vkladať druhú vrstvu izolácie. Hrúbka druhej vrstvy izolácie by mala byť rovnaká, ako je výška roštu. V našom prípade budeme vkladať izolačné dosky Rockton Super o hrúbke 60 mm, pretože sme si rošty nainštalovali vo svetlej vzdialenosti 495 mm. Môžeme dosky narezať presne na poli na 500 mm. Nevznikne nám žiadny odpad a vďaka 5 mm presahu nám dosky skvele vyplnia celý priestor. Dosky vkladajte jemne, zbytočne na ne netlačte. Takto pokračujte v celej dĺžke steny. Jednotlivé izolačné dosky by k sebe mali tesne priliehať, aby nám nikde nevznikali tepelné mosty. Takto pokračujte po celej dĺžke šikminy až k zlomu strechy. V miestach, ako je napojenie šikmej strechy na strop, sa môžete stretnúť so situáciou, že svetlá vzdialenosť medzi roštmi bude musieť byť menšia. V tomto prípade si túto vzdialenosť zmerajte, aby ste vedeli, aký veľký kus izolačnej vaty budete potrebovať. Opäť si tento rozmer preneste na izolačnú dosku, pridajte presah, v našom prípade 5 mm, a dosku odrežte. Opäť dosku jemne vložte medzi rošty a takto pokračujte po celej dĺžke steny. Izoláciu, ktorá bude umiestnená v mieste styku stropu a šikmej strechy, je ešte potrebné orezať podľa uhla sklonu šikmej strechy, aby nám úplne vyplnila priestor aj medzi šikminou a stropom. Opäť si zmerajte miesto rezu z jednej aj z druhej strany a izoláciu odrežte.
Následne si vyznačte miesto, od ktorého potrebujete orezať kúsok izolácie pod uhlom a izoláciu opatrne orežte. Orezaný kúsok izolácie opatrne umiestnite najprv zo strany šikminy. Keď to budete mať hotové, následne to isté urobte aj na druhej strane, kde budete izoláciu umiestňovať zo strany od roštu na strop. Keď budete mať zlom zateplený, pokračujte izoláciou stropu rovnakým spôsobom, ako sa v druhej vrstve zatepľovala šikmina. Svetlá vzdialenosť medzi roštmi by mala byť 495 mm. Izolačné dosky tak môžete opäť rezať na poli. Vďaka 5 mm presahu skvele vyplnia celý priestor a nevznikne žiadny odpad. Vlna v druhej vrstve je celá kompletne položená a máte tak zateplenú celú šikmu, strechu aj strop.